Diváci športových novín možno aj tak trochu zimomriavky, pretože uvidia vážny útok žraloka na austrálskeho surfera, ale zároveň sa budeme tešiť, pretože nás potešili slovenskí tenisti a veľmi. Ešte raz pekný večer, začínajú sa športové noviny. Anna Karolína Šmidlová sa teší z druhého titulu na okruhu WTA. Slovenská tenistka si vo finále turnaja v Bukurešti poradila s najvyššie nasadenou Taliankou Eraniovou 7-6 a 6-3. Tešíme sa aj zo slovenských tenistov, ktorí si po roku opäť zahrajú v baráži o svetovú skupinu Davisovho pohára. V Rumunsku zariadil rozhodujúci bod v súboji druhého kola prvej skupiny euroafrickej zóny Martin Kližan, ktorý zdolal Mariusa Kopila. Peter Sagan skončil v 15. etape Tour de France tesne za stupňami víťazov. Jazdec z stajne Tinkoff Saxo obsadil 4. miesto a stále je držiteľom zeleného dresu. Tromi zápasmi včera odštartovala naša najvyššia futbalová súťaž Fortuna Liga. Nevydarenú premiéru Michaloviec videlo 4,5 tisíc divákov. Zemplínčania prehrali s úradujúcim majstrom z Trenčína 0-1. Na Žitnom ostrove sa rozdávali darčeky, hráči Dunajskej Stredy dali svojim fanúšikom víťazstvo nad Cenicou a niektorí si domov odniesli okrem dobrého pocitu z futbalu aj pekný suvenír. Surfing je prekrásny šport, no prináša aj obrovskú dávku rizika, najmä vtedy, ak sa v blízkosti pretekára nečakane objaví krvilačný predátor. No našťastie sa všetko dobre skončilo. Náš druhý frajer na záver má dlhú bradu a rýchle nohy. Viac vám ale neprezradím. Americký akčný film Svetová invázia uvidíte už o chvíľu na Markíze. Majte sa pekne, pekný večer a dovidenia.